Čau, to som ja Radko z Radko ako Fík, tak dneska si urobíme jednu špeciálnu požiadavku, alebo respektíve jeden špeciálny recept, ktorý si vypýtal náš top fanúšik Honza Hodis, alebo teda Jan Hodis, tiež známy ako Double H namiesto Triple H. A vypýtal si brokolicové karbonátky, to myslím, že boli, takže na to som recept ani nehľadal, takže ten spravíme z hlavy. Takže poďme na to. Potrebujem vajíčka. Dal som len 3, to hádam bude stačiť. Struhaný syr, a teraz bude mozzarella, tuk bravčový. Používame mast, pretože je zima a môžeme byť tuční. Potom tu máme struhanku, ďalšiu struhanku a čerstvú brokolicu. Môžete samozrejme použiť aj nejakú normálnu, teda že si to pekne orežete a všetky tieto kraviny, ale takto je to rýchlejšie a hlavne som mal doma mrazenú brokolicu. Blé. Takže poďme na to. Tak. Máme vajíčka. A všetko to len zmiešame. Takže vážne dám brokoličku. A keď sa pýtate, prečo hovorím trošku potichšie, pretože je 10:30 momentálne, večer, nie samozrejme cez deň. Takže je to také tichšie video. Musí byť s veľkou pokorou, nakoľko je pre nášho jediného fanúšika, ktorý sa nám priznal, že je náš fanúšik, ostatní zatiaľ popierajú. Takže, ja tam mám brokoličku. Posledíme syr. To je presne 99 gramov. Vyšlo môžete jesť. Brokolica bola predtým posolená. Ešte počas toho, jak sa naparovala, takže nedávajte ju tam surovú. Struhanka. Trošku korenia. Ja mám na sebe svoje špeciálne tričko, ktoré som dostal od kamarátky. No, to bude asi málo struhanky. Ešte. To bolo tak 86 gramov. A teraz to len pomiešame. Toto kofík vystrihne, ak to nebudem strihať ja. Potom to tam ostane. Ale bude tam na to odkaz, že je to vystrihnuté. Snažte sa to pomačkať nie nejak super na nejakú vláčnu hmotu, nechceme s ním robiť pyré, chceme, aby tam bolo trošku cítiť tú brokolicu, že tam aj je. Napríklad tieto kúsky takéto dužiny, tak, alebo ako to nazvať, tak to tam môže v pohode ostať. Chutnať to nebudeme samozrejme, lebo je to zelené a určite to je pokazené. A vyzerá to zatiaľ ako špenát. Vajíčko. Tá struhanka je tam hlavne na to, aby sa to zahustilo, aspoň ako tak. Lebo inak by sa z toho ťažko robili tie karbonátky. Takúto špeciálnu dosku. No a keď chcete počuť ešte funny story o Jankovi a ako sme ho našli, teda hashtag Honzovi, tak proste za mnou došiel a povedal, že má rád moje videá, čo ma dosť nepokojilo, nakoľko mám ešte jeden channel, kde sú trošku iné videá okrem varenia, nie len tie s kofíkom. A tak som si nebol celkom istý, či sa mám tváriť, že áno, je super, že ma sleduješ, alebo že radšej všetko poprieť. A potom keď mi povedal, že teda ide o tie videá s varením, tak som bol, že wow, že paráda, dobre.
A potom hovoril, že ty varíš ešte s tým druhým chalanom. V češtine samozrejme. A ja, že hej, s Kofíkom. Tak potom už vedel jeho meno, tak samozrejme potom oslovil aj Kofíka. K čomu sa Kofík možno vyjadrí tiež v nejakom videu. No, tak spravili sme si takéto niečo. Zapneme svetlo, nech to aj vidieť. No. Keď sa na to pozriete, vidíte tam kúsky tej brokolice. Niektorí si povedia, že fuj, ja tiež. Ale Janko to chcel, tak to máme. No. Potom si nachystáme druhú misku, v ktorej to budeme celé obalovať. Samozrejme s trúhankou nešetríme, aj tak je lacná. Zatiaľ si zohrievame šporák. Vhodné by bolo dať tam aj olej. Ideme namasť. Ale niečo vypadlo. Pravdepodobne aj geriatrická pomôcka. Bol to elektrický krúžok. Môžem vám ho aj ukázať. Takže masa sa zatiaľ topí, to myslím, že každý pozná. A najmä Kofík, lebo skúšal môj trik s chlebom. Tak, teraz, no, tak aby ste na to aj videli. Si to zoberete. To jemne pohľadujete z každej strany, aby to bolo pekne obalené. Tá brokolica má trošku ešte vlhkosť, takže v pohode to drží, nemusíte tam dávať ešte extra vajíčko. Dáte na bok, zoberiete ďalšie. Ešte je tu na to taký trik, že môžete si tam dať aj 3 kusy napríklad. Nasypete tam ešte. Potom spravíte toto. A sú obalené. Takto to isto to môžete robiť aj s rezňami a so všetkým iným. Tak. Uvidíme, čo to spraví. Keď to dáme na bambičku. Takže vás posuniem bližšie. Vlastne na čo hovorím v množnom čísle, bude to kúkať len Janko určite. Zapneme ďalšie svetlo, lebo ho tu máme mŕte. Samozrejme môžete si do toho pridať ešte korene, tak jak som to spravil ja, alebo sol teda, aby ste to nejako dochutili normálne. Dobre, a zatiaľ sa to robí. Tak tieto fašírky, alebo teda karbánky, budú slúžiť ako príloha. Ten zvyšok, čo nám ostal, čiže čo je cca polovička, tak do toho pridáme ešte ďalší syr. Nakoľko tej brokolice bolo asi tak v mrazenom stave, teda v čerstvom, bolo tak 400 g, čiže počítajte tak jedno vajíčko na cca 100 g brokolice. A syr teraz, keďže to išlo na polovicu, tak rátajte, že mi tam ostalo tak 200. Takže sme do toho prihodili ešte ďalších 100 g syra. Premiešať veľa. Dobre premiešať. Je to mozzarelka, takže nie je moc slaná.
Zoberiete solničku, dáte tam trochu soli. Fajn by to bolo možno ešte urobiť s mesom, že to nakombinovať a mali by ste také niečo ako jednohúbky. Ale aj takto je to fajn. A už cítim, že tie prvé sa začínajú robiť. Takže už pekne otočíme. No. Ako môžete vidieť, už sú pekne opečené, aj keď tam nie je žiadne mäso. Zatiaľ sme chystali teda toto. Ešte tu môžeme pridať trochu korenia. Dobre, asi 100-krát vypadla kamera. Dobre. Vodan chop. Dobre, tu vidíte, už sa ten syr začína o seba lepiť. V pohode. Otočiť. Teraz si tam pripravíme ešte zo pár takýchto, teda tie zvyšné 4, ktoré sú viacej syrové a solené a korenisté a neviem ešte čo. A potom sa postupne utiahnem na svoju dovolenku luxusnú a pôjdem si lahnúť. Takže pre Janka Hodisa, Radko Kofík, Ray Koranteng a všetci tí ostatní fajn moderátori, ktorí sú v českej televízii. A samozrejme nezabudnite variť, aby ste mohli pekne jesť. A prečo sa tu dymí?